Budem mať Laco Lehocký novú prácu. Keďže teda ten offset sa neuchytil ani za tie 3 roky, tak sa stane kultúrnym dramaturgom v kultúrnom dome a zoberie tú prácu veľmi, veľmi, veľmi poctivo. On si neuvedomí, že zrazu to pre neho úplne nové, že musí ráno vstávať, od do je v práci a že to má nejaké pravidlá a vlastne na poslednú chvíľu zistí, že nemá nárok na dovolenku ešte. A to, ako to dopadlo, ako to vyriešil, tak to asi diváci už uvidia. Okrem toho, naše decka sú už o niečo väčšie, že už sú teda na prahu takej puberty. A tak s nimi ľahšie asi spolupracuje teda? No, pracuje sa s nimi, že neviem, že či to môžem úplne prezradiť, ale keď sú deti v obraze, iba deti, tak máme obraz natočený rýchlejšie ako s dospelými. Takže musím povedať, že sú to akože fakt profíci, sú vždycky prví na placi, sú vždycky naučení texty, pripravení, ovládajú scenár tak, že keď im dá režisér otázku, tak presne vedia, čo sa stalo pred a po, ale samozrejme robia to hlavne preto, že dostávajú za to body. Ale to som chcela tým povedať, že teda keďže sú už na prahu puberty, tak nevyhýbame sa už ani takým témam ako prvé lásky. Čiže to bude tiež také nové. Tie pusy budú. A bude aj prvá pusa, ale to, že medzi kým, tak to by som tiež nechala na to, aby boli diváci trošku prekvapení.